Máte to pripravené? Treba len vyskúšať. A čo ženy? Ženy v poriadku, v bezpečí, u Polinky. Akorát Petra mi nedvíha. Nemám rád rozlúčky. Na, nedostaneš. My dostaneme, koho chceme. Zviazať a naložiť. Čo chceš? Pristel by ti aj ženskej žied do pavuky. Ženia, čo si pil? Mám plnú riť brokov. Hranica. V pondelok o 20.35 na Jojke.